Ahoj, tu je Matúš. Ja som ten youtuber z YouTube a dneska vám ukážem časť, vo ktorej bývam. Takže začneme ulicou s obchodom Garden. Tuto vidíme náš obchod Garden. Potom, ako ideme, tuto je ulica. Na druhej strane ide synáčik, na druhej strane treba ísť. Aha, ďakujem. Ďakujem. No, ďalej, tu máme ulicu Nádražná, začiatok 19. storočia. Potom tuto sa ide na nástupište. Zatiaľ nám tu však nespravili veterné mlyny, ale nevadí. Tuto máme autobusovú zastávku. Táto veľká budova, staničná zastávka, za ňou sú koleje. To sa pozrieme neskôr. Teraz ideme ďalej. Takže sme naspäť na tej ulici. Teraz za chvíľu odbočujeme na Nádražnú, tam, kde bývam. Zajtra vám natočím cestu, ako ideme na chatu. To video bude mať okolo 65 minút. Vlastne taká má informačka. Vlastne poriadam súťaž, kto spočíta, koľko je to spolu kilometrov toto video a napíše do komentárov. Budem rád. Ešte chvíľu a som doma. No. Tak. Tuto vidíme, že sú rozstavané domy. Ako vidíme, sú zdrobie. Smrdí. Tak, vítajte, tu je môj domov. Ukážeme na naše auto. Naše auto. Ford Focus. Teraz ide domov. Ahoj, Hanka! To si povedal, že ahoj. To je moja sestra. Poďme ešte záhradu. Tu máme trampolínu. Hujdučka. Na jednej som sa zdrbal dole. Vy ma poznáte. Ďalej. Tu máme skladisko. Potom. Tu sú tačky. Jedno do záhrady. A toto všetko je záhrada. Hanka, čo furt stále za mnou chodíš?
Ďalej máme hrací domček. Tak to vyzerá. Tu máme kameru, strašidelná. Tránček. To by bolo pre mňa všetko. Ahoj.